Hrdinka z pumpy na Panonskej ulici v Bratislave prehovorila. Soňa, ktorá zadržala srbského lupiča vďaka orálnemu sexu, nám dnes podrobne porozprávala, čo sa pri prepade čerpačky dialo. Od agresívneho mladíka údajne dostala niekoľko rán. To, že lupiča orálne uspokojovala, jej vraj zachránilo život. Prežila obrovský strach a bola na nesprávnom mieste v nesprávnom čase. Napriek tomu sa podľa mnohých stala hrdinkou. 36-ročná Soňa zabránila lupičovi z panonskej cesty vlastným telom, aby si z pumpy odniesol peniaze. Boli asi 4 hodiny ráno, keď sa Soňa rozprávala, zapumpovala a fajčila cigaretu. Zrazu k ním pribehol zamestnanec a povedal im, že ich prepadol nejaký muž, nech volajú políciu. V priebehu pár sekúnd si Soňa všimla zakrvaveného lupiča. Podľa našich informácií si Srb myslel, že Soňa je pumpárka. Niekde v týchto miestach jej uštedril niekoľko rán do hlavy. Potom ho chytil za bundu a vťahol dovnútra, kde chcela, aby mu otvorila trezor. A když sa mi nepodařilo otevírat ten trezor, tak vtedy byl proste... Tedy byl agresivní, no. No, dal mi facku a udral ma, no. Potom jsem pěstí dávala do trezoru. Prostě jsem ho uklidňovala i pohledem a tak a prostě... Jsem trošku šaškovala, jakože srandovala, že do prdele to nejde otevřít. Situácia bola čoraz nebezpečnejšia. Soňu napadlo v tomto mimoriadne nebezpečnom okamihu len jediné riešenie. Mladého Srba sa tak rozhodla obmekčiť a začala s ním laškovať. Podľa jej slov práve to jej zachránilo život. Tak jsem prostě sundala tričko a zkusila jsem tady to, no. A pomohlo to? Pomohlo to, jak evidentně to pomohlo, protože se chytil a hned, co se stalo, stalo se. No. Musela jsem prostě v tu chvíli pod sebe záchovy, buď a nebo. Chytil se na moje, hned reagoval tak, jak reagoval, jsem dal kalhoty. Ja. Soňa sa priznala, že jej neostávalo nič iné ako Srba začať orálne uspokojovať a čakať na pomoc. Podľa nej bol nafetovaný a v delíriu. A vy ste to nejak kalkulovali, že koľko by mohli, kedy ja mohli dojsť? Ja som to naťahovala, samozrejme som to naťahovala. Hlavne som sa bala, aby on sa neprobral z toho delíria nebo z toho opojení. Za pár minút vošli do kancelárie policajti a privítala ich so slovami: berte si ho, ja už nevládzem. Bala som sa, že ak zareaguje, jak som chytla za krk a ruce za záda a proste... A řekla som, ať si bol pro neho. No. Polícia už Srba obvinila a podala návrh na jeho väzobné stíhanie. V súvislosti s vami uvedeným prípadom bolo už vznesené obvinenie z trestného činu lúpeže, a to konkrétne 23-ročnému Maximovi zo Srbska. Z Bratislavy Andrej Zavržel, Televízia JOJ.